Sladnica má ďalší rok tej novodobej histórii. Pán Richtár, ako prežila? S optimizmom? No, myslím, že áno, že s optimizmom. A stále ten optimizmus, ako vidíte, v tých ľuďoch žije. Aj vo mne samotnom, že opäť sa o ten rok stretneme a dúfam, že v takom hojnom počte, ak nie vo väčšom ešte, ako tento rok. I napriek tomu, že to počasie nám tento rok neprialo, ale myslím, že je to pekná akcia, na ktorú veľmi radi spomínajú všetci, na ktorí sú prítomní. A tešia sa na ďalšie stretnutia.